OK, toto je dobré. To je, vy ste možno umelci. Z ktorej šepsky si? Dobre, no. Takže poďme na to. Taký jebe. OK. No, takže. Ja si vás podám celkom. Takto. Vybereme 8 ľudí. Berte to takým štýlom, že... Počkaj, jak to spravíme do p***y? Zrobíme to takým štýlom, že ich zoberieme na Discord a dáme si, dajú si každý 1v1. Som stydlivý, tak bohužiaľ. Tak to... Stydlivý človek to nikam nikde nedotiahne. Takže to chápeš. To nemôžeš tak brať. Nie, počkaj, pýtaj sa, kto pri odpovie, či te má bot. Nie, takto toto spravíme, ale takto vybereme len finalistov. A potom pôjdu na Discord. A keď chcú, chápeš, tak pôjdu. Automaticky, keď vás vyberiem, chat, keď vás vyberiem, tak choďte na náš Discord, do Free 1, alebo Free 2, alebo tak. OK. Ako sa volá obojstranné výhodné súžitie dvoch organizmov? Ideš. Kto bude prvý? Je to tam! Máme prvého víťaza, vojem! Môžeš na Discord. Ale nezapájať sa už do súťaže ďalších, dobre? OK, ideme ďalej. Koľko dní má prístupný rok? Kto dal prvý, počkaj. 366 narty! Gratulujem! Pome, do rumky. Ďalšia otázka. Tak to asi budete googliť, ale... Akým typom látky je terakota? Neviem. Počkaj, no... Takže asi toto, počkaj. Dobre, uznávam to Lex Luthor. Hlinený, lebo keramika je odpoveď. Kabernet, dobre. Dobre, no okej, tak kabernet ide. Dobre, next. Ideme ďalej, sústreť sa na ďalšiu otázku. Ďalšia otázka je, Hlas vytvárajú hlasivky, ktoré sa nachádzajú v... Doplň. Po Vojemovi napísal Hrtán Dexieto. Dexieto, ak sa nehambíš rozprávať, poď na Discord. Ja som to d***al do p***i. Dávaj zedo starý, ticho. Šiša ty. Skémuješ iba? Si pri... No čo, mudrlanti? Cítite sa inteligentne? Tam tu pia guma, to bude dobrá hamba. Hamba. Dobre, zrobíme to, že plebi versus sabi. Ale neviem, či to je nás, či vyrovnanie, lebo Narty, Kroko, Cabernet, Vojem sú saby a vlastne všetko ostatné sú pleby, dobre tomu chápem? Asi hej. Dobre, tak to vychádza, to je super, to bude ešte ja lepšie. Ja som budúci pleb, čiže mňa môžeš ku plebom rátať. Dobre, vy sa všetci mutnite, čo ste tu, a ja vyzvem dvoch, aby sa unmutli a pôjdu 1v1. A ten, kto prvý povie, že mám, tak povie odpoveď a vyhral, OK? Keď povie správnu odpoveď. Ak povie nesprávne, tak dostane možnosť ten druhý a chápeš. Tak, jak to je vo fanradiu, ty k***. Koho vyberieme čet prvého? A mohlo by to ísť tak po poradí. Takže prvý povie Buckley a Cabernet. Že by som vám dal toto. Takže, rastliny alebo živočišný kríženec sa nazýva... Mám. No? Hybrid? Počkaj, potvrdíme to. Yes! Čo sa za p***ané otázky, ty vás? Idem podľa milionára tebe. Dobre, postupuješ. Dík Bakli, že si sa zapojil. Díkes. Dobre. Takže, ďalší bude Kroko a Dominieus. Môžete sa umutnúť. OK. Takže, otázka znie. Buďte ready. Vykriknúť mám. Ja pozerám potom, že kto to povie prvý. Ako je mi to ľúto, chlapci, ale vyšla táto otázka. Magnetické pole, ktorého intenzita má vo všetkých miestach rovnakú veľkosť a smer sa nazýva? Homogéne. Jaké? Homogéne, či ne? Počkaj, akože odpovedaš, hej? No. Správne, ty Dobre. Tak to som nečakal, Kroko, práve no. Že. Kroko, ty máš dve vysoké školy, alebo čo? Dobre. Jedno, ale iba prvý ročník. Neřekl mám. Však to je jedno proste, aj tak keby to bolo nesprávne, tak vy... Ale ja som povedal, zase to mám vy... Tak sa daj voice to activation alebo niečo. Však ja to mám, len asi jak povedal Dominius, tak mne to vie, keby mutné, vieš, alebo ja neviem. Každopádne uhadol som. Dobre, takže postupuje zatiaľ Cabernet a Kroko. Ďalší ide Narty a Norov. Dobre, to bude ľahké. Takže buďte ready. Proces rozluštenia značiek alebo neznámeho písma sa nazýva. Mám. No? Špecifikácia. Jako? Špecifikácia. Nie. Narty?
Chceš odpovedať? Keď nechceš odpovedať, povedz nie, dáme ďalšiu otázku. Si okay. A čo bola odpoveď aspoň? Neviem. Dešifrácia pravdepodobne, no jasné. Takže ja som. Dobre. OK, to je dobrá otázka. Takže, ste ready? No. Ruské mesto Stalingrad sa dnes volá? Petrohrad. Ako, musíš povedať mám. Povedz mám. Mám. No, jak Petrohrad? No. Ako je tu, je tu... Nie je, zle. Chceš odpovedať, Noro? Chceš môžem. Odpovedať? Ako? Môžem. No. Volgodrak. Jako? Volgodrak. Nie, ty k***. Volgograd je správna odpoveď. Nič, ideme na ďalšiu otázku, lebo vidíme... Ale počkaj, jak si vedieť, jak sa volá teraz Stalingrad. Volgograd, nie Volgodrak. Aha, Volgodrak. Volgograd. Grad. Volgograd, nie drak. Drak? Aj. Á, som sa dopotil z vás. No nič. Väčšie hlavy. OK, to je moc dobre. Buďte ready. Takže otázka znie. Vek rozumu sa inak nazýva obdobie. Hej, máme na mysli. Osvietenstvo. Mám osvietenstvo. Ukáž? Správne. Ja! Prepáč, Braško. Pôjde. Ale dobrý duel. Som zaujímavý. Hlavičky. Ako kamoško mal si vyhrať, ale Volgodrak ťa proste vyradil. To mi je ľúto. Okay. Takže posledná dvojica. Raves a Bohem. Ty, to je dobrá otázka. Dobre, ste ready? Raves, Bohem. No. Si ready? No. No a he, a Raves? Halo! Není tu rýchlo hovor otázka. Utom, neulákaj. No však to odpovedaj. Takže ste ready obidvaja, dobre. Otázka znie. Na ktorom svetadiele leží Turkmenistan? Mám. Ázia. Ukáž, vyskúšam to. Správne. Ježiš, kumáka, Vojem. Vypadol. OK. Aspoň jeden pleb vyhral. OK, to by mohlo byť. Takže otázka znie. Kde sa narodil Pavol Orsák Hviezdoslav? Mám. Kde? Modrá? Nie. Chceš pro to odpovedať? Nechcem. Je to Vyšný alebo niž, alebo v Dolnom Kubíne, ale neviem čo z toho. Vyšný to je, či Dolný? Dolný asi. Ja píšu, že Vyšný. Či to by som vedel. To by si vedel? Dobre, tak... Čiže ja som odtiaľ, nie? Tak... OK, poďme na to. Ktorý materiál používa japonské umenie origami? Papier. A vy viete pravidlá do... Ja som povedal mám. Nepovedal. Ja som povedal mám. Okamžite som povedal. Dobre, tak ďalšia otázka, lebo by ste to naradočali, ja som počul len papier, že hovoríte. Dobre, toto bude dosť ľahká odpoveď a zároveň budete musieť odpovedať rýchlo. OK, no. Takže otázka znie, najdlhšou riekou v Európe je? Mám. No? Volga. Skontrolujeme, áno, správna odpoveď. Gratulujem. Volga, ty ja to sa ich nepýtam, ako ja viem, to, na čo to rozprávaš. OK, teraz je Cabernet na narty, hej? OK, GG. Dobre, toto je dobrá otázka. Dúfam, že ste mali v škole biológiu dobré známky. No, mal jednotky, dvojky, že vraj. No, hej, tedy. Tak dobre. Takže otázka znie. Drobný otvor na povrch rastliny, čiarka, cez ktorý dýcha sa volá. Rozumeli ste otázke? No, ale že je odpoveď. Ja som za ďalšiu otázku, neviem, ako na tom kabernet. Ja neviem. Ja to no, neviem. Asi tiež skôr skip. Áno, skip. Neviem. OK. Je to prieduch, chlapci. Je to prieduch? Prieduch? Áno. Let's go! Ja by som povedal, že akože listy, ale to ma ja napomínam. Listie? Však lebo ona dýcha teoreticky cez akože listy, chápeš? Ty, ale, že... no poďte, pripravte si Google, lebo to ja neviem, či budete vedieť z pamäti, ale možno niekto vie. Možno ste hrali nejakú hru tomu podobne, kde sa to vyskytovalo. Takže ste ready? Viac už nebudem nikdy v živote. Ako sa volá v egyptskej mytológii bohyňa oblohy? Mám. Ne, ako? Izida. Nie. Počkaj. To p***i už viem. Narty chce odpovedať? Nie, no ako. 2, 1, nie, nechcem. Dobre, neviem ani. Máš mut, ra, nut, alebo min. Mut alebo nut. Mut, m-u-t. Hej, tak dáme mut. No. P***al si mi otázku. Teraz musím vedať znova, budete mať ľahké otázky do p***e. To vôbec nebolo zámerné. Ako to neviem, či budete vedieť, ale môžem vám dať, je to súčasť milionára, hej? Zákon z roku 1679 zakazujúci uväznenie v Anglicku bez písomného príkazu sudcu sa volal? No, tak mám, skúsim aspoň. No? No, skúsim. Habeas Corpus Act.
Ajajaj, mám pocit, že ty vyhral možno. Yes, správna odpoveď. Ježi, broško. OK, počkej. Dobre, toto je dobrá otázka, to je dejepis. Dúfam, že ste mali dobré výsledky z dejepisu. Gratulujem, a... Ravec, vyhral si. Fakt? Tak to si neveríš? OK. Ktoré dve krajiny bojovali v storočnej vojne? Anglicko, Francúzsko? Mám. Mám. Anglicko, no, Francúzsko? No najprv povedal Kaberen, mám. Anglicko, Francúzsko. Je to správna odpoveď. Ale to je pina, že to... No, ale... Tak chcete si dať ešte tým pádom best of 3? Keď Kaberen to chceš takto, ale povedal si prvý mám. Alebo... Ja už som kľudne dal best of 3. OK, OK. Tak dáme best of 3. Takže otázka znie. Tepelný dej, pri ktorom nie, ešte raz. Tepelný dej, pri ktorom nenastáva tepelná výmena medzi plynom a okolím sa nazýva? Mám. Áno. Izotermický? Izotermický, skúsim, je to taká možnosť? Nie. Kabernet, chceš odpovedať, alebo? Tak skúsim. No daj. Izobarický, a to je tak blbosť, že s tlakom. Jediný, čo som našiel, jedno. Nie, ale obe možnosti tu sú, ale obe možnosti tu sú, ale ani jedna nie je správna. To bolo vlastne. A diobarický, či jak? Dobre, mám. Takže otázka je, jak sa menoval spolek státu, ktorý roku 1806 zriadil v Nemecku francúzsky císar Napoleon I? Mám, môžem skúsiť? No. Bol to rínsky spolok. Rínsky? Asi, hej, čet píše, že rínsky. Dobre, takže jedna. Ešte posledná otázka tým pádom. To by vyberiem niečo špeciálne pre vás. Taká úplne rozstrelová. Ako sa nazývajú dve látky v medmozgu, ktoré sa sústredujú na podporu zraku a oči? Mám. Ako? Lutein a xeaxanthin. Ešte raz. Lutein a xeaxanthin. Neviem, či to mám uznať, lebo ako prvé bolo dobré. Dobre, ale... jak sa to číta taká chujevila. No, toto si myslel? No, veď jasné, mám to tu. Lebo ty si povedal xeaxanthin a to je zeaxanthin. Aha, ja som dobrý chuj. Takže čo, chat? Neviem to, čo mu to proste neuzdáva sa. Bodka, koniec. No, toto je dobré. Takže otázka znie, už mi je teplo. No, ja som sa dal na chujovinu. Čo urobí človek, keď sa zriekne úradu? Mám. Čo? Abdikuje. Ukáž? Správne, ty k***o, gratulujem ti, vyhral si, konečne to mám z krku. Ravens, Reversa, Medmuku. Gratulujem. A Cabernet, ty nemusíš byť smutný, lebo ty si aj tak Medmuku vyhral. Ne, za gratulujem, Ravens. Vedel viac bez googlenia ako ja, čiže... Yes, ja si myslím, že si to zaslúži. A Ravens, OK, GG. Maj sa. Čauko. Let's go. Bolo to... Mám pocit, že som sa ja zapotil viac jak on. Ale Cabernet, na to, že si vyhral aj prvú súťaž, aj tu si sa dostal, takže to je, akože klobúk dole.